Ako spoznať dobrého ERP konzultanta? Jednou z vecí, ktorá výrazne odlišujú dobrého konzultanta od priemerného, nie len jeho odbornosť a certifikáty na LinkedIne, je to schopnosť vnímať kontext. Nazvime to umenie práce s ľuďmi a schopnosť čítať medzi riadkami. Soft skills sa dajú do určitej miery naučiť aj na kurzoch, ale to, aby ich človek naozaj zvládol, potrebuje prax, porovnávanie a spätnú väzbu. Prvým predpokladom je schopnosť správne sa pýtať, vedieť rozpoznať, kedy klient potrebuje konkrétne riešenie a kedy ho treba vypočuť a nastaviť jeho vlastnú myšlienku, aby riešenie vlastne vymyslel sám. Druhým predpokladom je schopnosť čítať kontext medzi riadkami. Dobrý konzultant rozumie nielen systému, ale aj firme, kultúre, tímu a často je skrytým potrebám, ktoré klient možno ani nevyslovil, ale konzultant ich už zažil vo svojej praxi. Tretím predpokladom je know-how a znalosť best practices vo vašom odvetví. To znamená, že konzultant má skúsenosť so širokým spektrom firiem, ktoré už počas svojej kariéry nasadzoval a dokáže poradiť, ako daný problém riešil v iných spoločnostiach. Pričom samozrejme platí, že konečné rozhodnutie o tom, či je daný postup správny a vhodný pre vašu firmu, zostáva vždy na samotnej spoločnosti. Neoddeliteľnou súčasťou je aj výborná znalosť samotného systému. Konzultant musí vedieť flexibilne nastaviť rôzne funkcionality tak, aby vyhovovali konkrétnej spoločnosti. Ďalším dôležitým znakom je, že konzultant vám nebude za každú cenu radiť systém prispôsobovať. Naopak, naučí vás systém používať štandardne, aby ste si zbytočne nerozbili základné funkcionality a nepredržili si ho prevádzku. Na konci dňa, to, čo od konzultanta očakávate, je, že si dokáže svojou odbornosťou a schopnosťami vybudovať s vami profesionálny vzťah a získať si vašu dôveru. A práve vďaka tomu sa dokáže rýchlo naladiť na realitu vašej firmy. Len pozor! Konzultanti a implementátori informačných systémov nie sú manažerskí poradcovia. Oni digitalizujú to, čo sa dá digitalizovať a rozmýšľajú v intenciách systému. Ale neznamená to, že vám navrhnú manažerské postupy a rozhodnú o tom, ktoré z vašich procesov majú vplyv alebo nemajú na váš biznis. Toto rozhodnutie bude vždy na vás.